Ahojte kamaráti! Ahoj! Ahoj! Ja som Paci. A ja som Pac. A dnes si vás trošku vyskúšame z matematiky. Deti, viete už počítať? Vy, ktorí ešte neviete, naučíme sa počítať od 1 do 10. Paci, ja som matematiku nemal nikdy rád. To bol taký ťažký predmet na škole. Jasné, tak matematika vie byť aj náročná, ale vie byť aj veľmi zábavná. No a my dnes budeme počítať iba do 10, to snad zvládneš, Pac, nie? Ale áno, veď každý vie, že máme 10 prstov na rukách, tak poďme si ich spolu spočítať. Dobre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Super, to sme zvládli. A teraz si ja vyskúšam teba, dobre, Pac? No, skús. Vieš mi povedať, čo je toto za číslo? Počkaj, to vyzerá ako 8. Prosím? A nie, to je určite trojka. Jasné, že to je číslo 3. Tak teraz vyskúšam ja teba. Aha. Tak som zvedavý, či uhádneš, čo je toto za písmenko. Písmenko? No vyzerá to ako písmenko O, ale je to číslo 0. A Pac, ešte by som sa ťa chcela opýtať, aké je tvoje najobľúbenejšie číslo? Moje najobľúbenejšie číslo je 7. A tvoje, Paci, je aké? Moje najobľúbenejšie číslo je 9. 9. No a teraz by sme si vyskúšali trošku aj vás, deti. Naučili by sme sa takú jednoduchú matematiku. Pac, dávaj pozor, idem ťa vyskúšať. Teraz sa ťa chcem opýtať, koľko je 2 plus 3? Aha. Tak... Deti, skúste počítať so mnou. Spočítame teraz všetky prstiky, ktoré nám Paci ukázala. 1, 2, 3, 4, 5. Čiže z toho vyplýva, že 2 plus 3 je 5. Super! Aj ty mi daj nejaký príklad. Tak toto bude trošku ťažšie, tak som zvedavý, či uhádneš. Koľko je 4 plus 4? To je veľa prstov. No tak ja to vyskúšam spočítať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže 4 plus 4 je 8. Super. A teraz ja dám tebe takú trošku ťažšiu otázku. Mm-hmm. Koľko je 5 minus 2? Fíha, to je ťažké, ale možno ste si deti všimli, že Paci nám dva prstíky schovala. Čiže ideme počítať, koľko prstíkov nám ostalo na ruke. Počítajte so mnou. 1, 2, 3. Čiže 5 minus 2 sú 3. 3. Super. No a Pac, teraz sa ťa opýtam, či by si dokázal napočítať do 10 po anglicky. No, angličtinu som mal rád, tak môžeme skúsiť. Tak skúsiš aj ty, vieš? Jasné, aj ty? Jasné, áno. Tak poďme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No super, wow. To sme zvládli. Napočítali sme teraz do 10 po anglicky, pretože učiť sa anglický jazyk alebo iný cudzí jazyk je veľmi dôležité. Paci, a ty vieš počítať do 1000? Tak asi viem, ale tak nebudeme teraz počítať do 1000, to by sme tu boli do zajtra. No, ja viem počítať do 1000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, tak to budeme 16, do zajtra, 17, no? 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 30. Naučím vás rátať, deti, 1, 2 a 3 a 4, 5, 6, 7, 8. Opakujte po mne. 1, 2 a 3 a 4, 5, 6, 7, 8. Ešte 9 a aj 10 a už vieme až do 10. Jupí! 1, 2, 3, 4, 5, už to vieme naspameť.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jupi! Naučím vás rátať, deti, 1, 2 a 3 a 4, 5, 6, 7, 8. Opakujte po mne. 1, 2 a 3 a 4, 5, 6, 7, 8. Ešte 9 a aj 10 a už vieme až do 10. Jupi! Jupi! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jupi! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jupi! Aké čísla poznáš? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 6. A dokoľko vieš napočítať? Viem napočítať do 31. Do 20. Do 100. Do 40. Do 100. Do 900. Viem napočítať do 1 000 000. A do 100. Do 30. Vieš, koľko je 2 plus 4? Šesť. Je 6. 2 plus 4. 6. 6. Ja mám aj minus 5. 6. 6. 2 plus 4. Ja si neviem. Ako ukážeš na ruke 7? Máš rád matematiku? Ja vám neviem, čo to je.